Že nemám moc ekologickú jazdu. Môžeš nič nejde. Snaží sa. Snažil sa. Hej. Oproti zatiaľ nič, môžete. Čo nese? Studňu? Ja som si myslel, že to je Kristus tam. No. Aj my sme si mysleli, že kríž nám nese. Poď. Šlapni mu. Rovná cesta, šlapni mu. Čo ti jebe? To ti hovorím. Toto neviem, čo ide. Motorka, pozor proti. Tu nemusíš ani extrémne rýchlo, ale tam ako sú tu robené tie one, pridaj. Ty kokos! Skočili sme! Fú, neviem čo je za tým horizontom, ale vyzeralo to dosť. Toto dáme? Točí sa doľava trochu. Wow! Akože práďu stredom, že vieš, že nie je nič oproti, tak tu by si pekne letel. Tu už je lakšárske, tu už je dedina. Poďte chlapi, poďte. Nech ide aj Peťo. Poď. To je krása, že? Prečo brzdia? Kotol a jump. Ale je ostrá, hej. Ja, či počkaj, toto bola tá, to henta bola. Toto budú ešte tie nepríjemné. Áno. Pekný vláčik. Peťo nás nemal ísť dopredu, ale chodil prvý. A blika, nech idú. Čo myslíš? Tam bolo to do piče. Poď. Drž si preniesť tú odstup, keby niečo, aby stihli zastaviť. Toto aj na tých skokoch dlho to bude brzdiť, vieš. Hlavne nebrzdiť na tých vlnách, lebo... Asi, neviem. Ale, teraz na zakruty nie je o tom. Poď. Toto je blbé. To je blbé s tým cyklistom. Pozor Jožo, jeblo sa to auto. Teraz bude skok. Pridaj. Je taký jemný. Poď radšej stredom, nech. Aj tu by boli, ne? Ale už to nebudem, lebo to je zákruta. To už som nechcel riskovať. Aha. Zmestíme sa tam ešte? Zmestíme, poď. Lietame! Peťo chladí brzdy. Neviem, ideme. Dobre, ja idem. Len Jožko nejak spomalil, neviem čo je. Nemá zmysel si dobiehať všetkých pod kopcom. Hej.
Nádhera. Ešte aj zahrabe. Do prdele. Kurva, ale je predo mňou. Premátne, riadne. Dosť. Teraz to skúsime na dvoječke, dobre? No, môžeš, nejde nič. Nejde nič po Nejde týchto, nič. že? Nejde nič, poď. Dobre, žerete gumy. 40 ide a ešte dreže zákrut. Ako? Že ide 40 ešte zreže zákrut. 40 ide, ale tu zákrut tu zrezal, jak to ide 200. Kam ide? Ja. Že ideme za Janom, nepozná to tu, vieš. Z princípu ho predbehol. No, čo toto je, nejaká skupinka. No, Typera. Nice. Cupra.